tak už je 9. deň, 5 hodín ráno. Ja sa idem už pomaly pobáliť. Tak je 5:44, takže zhruba 40 minút mi trvalo balenie. A to som ešte nemal raňajky. Ja teda už som pobalený, dúfam, že som to nič nezabudol a že mi líšky nič neukradli. A ja už idem pomaly do obci Bukova si nakúpiť dačo na jedenie. Som veľmi hladný. Uvidím, že dneska budem jesť. Teraz určite si raňajky dám hneď asi pri obchode. Problém je ten, že cestou není veľa príležitostí sa nájsť niekde v reštaurácii. Možnosť sa nájsť bude až kde možno nejakej chate, kde prespím, ale to je tiež dosť ďaleko. Možno 31 km odtiaľ. Takže si musím kúpiť viac jedla. Včera som pozeral, kam dneska pôjdem. Dneska začínam o 6 ráno a rozmýšľal som, že pôjdem okolo 50 km, ale uvidím, jak mi budú sily stačiť. Podľa toho sa zariadím. Ináč táto noc bola moja prvá noc, keď som spal pod holým nebom sám. Najprv som sa trošku aj bál, najprv som počul nejaké zvuky z lesa, potom som zistil, že to je štíkanie srnca, takže to nebolo nič nebezpečné. Potom som počul pišťanie líšok, aj som sa s baterkou pozeral na pole a som tam videl, že minimálne 2 líšky tam pobehujú. Potom v noci som počul tu na húšti nejaké krochkania alebo nejaké zvuky. Pripomínalo mi to zvuky prasáťa, neviem, či tam nebol diviak. Ale vždycky, keď som počul jeden z tých zvukov, to už som vstal a už som bol na poli rozhodnutý sa zbaliť a ísť preč. Ale neviem, kde by som o takejto hodine zohnal nejaké ubytovanie v Bukovej. Tak nakoniec som tam zostal ležať a spať. Neviem, koľko som spal hodín dohromady, ale cítim sa vyspatý. Tak a už som tu, ide sa nakupovať. Nakúpené a môže sa ísť. Idem naspäť na zelenú trasu, ktorá sa napojí na moju červenú. Tak a tu na kraji chodníka už v diaľke vidieť Bukovú priehradu. Vidím, že tam by sa tiež dalo prespať niekde pri poli. No, presne tu som rozmýšľal ísť na Pezínsku Babu a prespať tam. Tam to vychádza zhruba 50 km, ale uvidím, jak budem stíhať a koľko energií budem mať. Tu je nejaká budova. Myslím, že tu by sa núdzovo dalo spať. Je tu dosť veľký bordel, ale skryť pred dažďom by sa tu určite dalo. Neviem, čo to sú za budovy. Samé také zrúcaniny tu sú. Teda keď som pozeral, hľadal miesto, kde by som mohol tu prespať. Na stránke SMP udávajú toto tu. Seník ako núdzový prístrešok na prespanie. Idem to skontrolovať. Teoreticky aj hej. Pozerám, či tu není hmyz, ale nevidieť nič. Ale tu by sa akože kráľovsky spálo.
Ani karimatku by som nepotreboval. When I was born, just west of the river, Mississippi mud running in my veins. And on the road is where I found freedom. And hotel rooms is where I found peace. I spent my whole life running my world. It's gonna be a long way home. Dneska si prejdem toľko kilometrov, koľko som neprešiel ešte nikdy v živote za jeden deň. Takže dneska bude môj asi rekordný deň. Tak dúfam, že budem mať dosť síl a že budem mať hlavne kde zložiť hlavu. Dokonca aj rastliny tu tancujú alebo mi kývajú na rozlúčku. Tak napokon až toto je kašteľ Monrepos. Vyzerá to, že je opustené. Tu je asi voda, ale tiež je strašne pomaly. Už vyrážam na Deň z Altánku. Iné dni som o tomto čase ešte len vyrážal. A teraz už je 9:30 a už mám 10 km za sebou. Tu je kašteľ spredu aj s altánkom. Neviem, či toto nie je ten myslený ten altánok, ktorý je na stránke SNP. It's gonna take my heart and soul, my heart and soul. We started off before I started school. Mom and Dad said we're headed south, we're gonna move. Well, I hung on for a year or two after. Bože, ale krásny je ten les. Prostredie, jak sa stredá s lukami. Tie stromy, tie prestávky. It's gonna be a long way home. It's gonna take my heart and soul, my heart and soul. I only see you now in memories, or in the night on a long drive through. Someday I'll put off the road somewhere near Easter morning, and I'll find that little church where my family filled the pews. I spend my whole life running from my world. It's gonna be a long way home. It's gonna take. Za čím sa ženiem? Ja som si vravil, že každé 10 km si dám pauzu. No teraz ešte nie je 10. kilometr, je zhruba len 17. Ale som si povedal, že asi krajšie miesto dneska na pauzu nenájdem. A už tu sedím dá 15 minút. A je to nádhera. Pohoda. Som prišiel robiť SMPčku, že by som si užíval divočinu. A v kuse sa snažím tú trasu len čo najrýchlejšie prefrčať. Bez toho, že by som sa sem tam zastavil a nasával tieto krásy. Teraz sa tu pohybujem po hrebení vo veľkej tráve a väčšina z tej trávy je pokrýva. Tu ďalší výhľad, ale je celý hrebeň je jeden veľký výhľad, tak to nebudem teraz kamerovať. Tu sa volá Hora Vapena. Dosť veľká časť trasy vedie po hrebení vo vysokej tráve
a na tom chodníku v tej tráve je kopu veľkých kameňov, na ktoré musíte stúpať, takže priechod toho hrebeňa není najjednoduchší. Akurát išiel ďalší výstup hore kopcom a je vidieť, že už posledné dni som nemal veľa výstupov, že už som vyšiel zo zvyku. Unavuje ma to dosť, hlavne psychicky. Teraz už keď som posledné kilometre, ešte dupľom teraz, keď to idem sám, som v takej fáze, že už chcem čím skôr doraziť do cieľa. Som unavený aj hladný. Dneska som veľa nejedol a mám ešte asi nejaký deficit kalorický zo včera. Za chvíľu sa už asi aj nájem. Ináč je zaujímavé, že každý, kto natáča SMPčku, natáča tie ľahké chvíle, napríklad aj ja, ale keď sú také náročné pasáže, kde si človek aj zanadáva, tak toto väčšinou na kameru nikto nezachytí, ale bude to asi tým, že napríklad ja, keď som sám a idem nejaké výstupy alebo zostupy, ani si nemám kde tú kameru položiť, že by nasnímala ten výstup, a takisto keď idem nejaký brutál výstup do kopca, tak používam palice a nechce sa mi, ani nemám náladu vyťahovať kameru a niečo snímať a rozprávať do kamery. Ale hej, po videu to nevidieť, že je to až také náročné, ale miestami je to fakt náročné. Hlavne tie výstupy, potom zostupy dole, potom zase výstupy hore, potom zase zostupy dole. Fú, a ešte keď máte kalorický deficit a nie ste poriadne najedení, tak som potom z toho taký demotivovaný. A tieto posledné desiatky kilometre už pred Bratislavou sú dosť biedne, pretože priamo na trase už nie sú žiadne potraviny a najbližšia možnosť sa nájsť je až Pezínska Baba. Na ňu dorazím až okolo 6. Ešte to bude peklo. Jak mi to časovo nevychádza, tak som sa rozhodol, že trošku si pobežím na takých pasážoch, kde je to bezpečné. Aspoň dojdem skôr do cieľa. Dúfam, že ma kolena nebudú bolieť druhý deň. Ale behať s 12-kilovým patónom je úplne niečo iné. Už ma prenasledujú. Musím rýchlo utiecť. Pezínska Baba 2 hodiny a voda ide. Tak toto je Čermak. Tu je také posedenie. Vzadu bola aj voda, som musel čerpať. Teraz pokračujem smerom na Pezínsku Babu. Fú, vyliezol som týmto kopcom nad Čemrákom, neviem, jak sa ten kopec volá. Nemám náladu sa pozerať na názvy tých kopcov, keď kráčam. Ako najideálnejšie by bolo sa pozrieť do map a tak vám uvádzať názvy tých kopcov, ale nemám na to náladu ani energiu. Tak nakoniec som sa rozhodol, že zajtra pôjdem polomaratónovým tempom na rovinkách a dole kopcom pôjdem behom a hore kopcom pôjdem palicami a tam budem spôsobilý zajtra ešte stať po dnešnom behu
Teraz trošku kamenistý terén. Už som volal do motela na Pezínskej Babe, mám tam rezervované turistické ubytovanie, postel za 30 eur a už som si objednal aj večeru. Konečne som tu na Pezínska Baba raz ceste. Teraz už len nájsť. A tam je motel. Paráda. Hneď blízko cesty. Tak ja som tu na nejaké motokári. No tak už som na Pezínskej Babe v miestnom moteli. Mám tu krásnu izbičku. Už som si dal risku s hranolkami a s pivom. Mi to padlo vhod. Konečne po dlhej dobe si môžem dať kúpeľ. To mi tiež padne vhod. A konečne sa vyspím medzi 4 stenami